Takže čaute dámy a páni pri novom videjku z hry Fortnite. Čiže minulý diel sme si rozobrali Battle Pass a moju konšpiračnú teóriu o banánovi. Čo tam ten banán vlastne je? Ak chceš, pozri si to videjko, ktoré vyjde tuto niekde. Ale čo bude úlohou dnešného videa? Keďže máme nové lokácie, takže som sa rozhodol, že dnes bohviaké strieľanie nebude, keďže som zvedavý na tie lokácie. Čiže budeme šbrilať len po lokáciách. Jako nehovorím, že nebudeme štrilať, ale budem sa motať po nových lokáciách. Som zvedavý, čo tam nájdem a čo všetko bude zaujímavé a koľko hráčov sa tam zase bude motať. Čiže dosť bolo zbytočných kecov. Poďme na to! A klasika! Zase som nebol v lobičku, zase hnusná grafika. Čiže dámy a páni, kto ma chcete podporiť a pomôcť mi tak lepšej technike, ďakujem tu kúpe môj zápom, abakát. Díky moc a my sa ideme pomotať po týchto lokáciách. Čiže prvý úplnou úlohu máme čo diskové úplne. Aha. Čiže máme sa tu motať. Haló chlapci, dajte mi pokoj, ja sa tu teraz chcem len motať a ja nikomu neublížila, áno. Hneď som si priletel, hneď tu máme totok. Daj mi voľakú ganu. Ale mám taký pocit, že zas mám rozesrané nastavenie, troška citlivejšie, jak som ho mal. No už, čo už. Kámo, ja som týždeň nehral túto hru, čiže uvidíme, čo nás tu čaká, respektíve nečaká, ale typujem, že zase dostanem pekne cez prdel, keďže tu máme medailonového frajera a ja sa potrebujem dostať tam do toho bodu. Čiže Šani, ja by som uvítal, kebyže si ma vôbec, ale že vôbec nevšímáš, pretože ja to tu chcem len prešmejdiť. Máme tu kver. Našiel som novú hračku. Auto. A ten šmeň ma budete dostať na betón. Dobre, zoberiem všetko nové, čo sa mi tu hodí a... Aby si, lebo zás máš prázdny zásobník, to ešte nemá, že nevie, pomôže zase. Šani, dočkaj ma. Jasné. Legendárka. Potom nevšimajte si, dámy a páni, bude mi to vyskakovať, že klipík uložený. Zabudol som to vypnúť a budeme to kapánek srať. No, nevadí. Nejako to prežujeme. No. Takže takto, jednu lokáciu kvázi preštudírovanú už máme, čiže naprasačíme sa do lokácie číslo 2. No dobré, ale ja som si to označil tam pred. Poďakujeme Ujovi autobusárovi, pretože aj za to máme, a tam sa scapala voláka loď, pretože za to máme sladké XPčka, čo nám zvyšujú level. No, ukáž mi úlohy. Áno, dobre, nerozumím z toho ani prvlačku, nevadí, voľako sa z toho vysomárime. A budeme, vyskakujeme, lokácia číslo 2, samozrejme. Kopu pavšapte okolo mňa behá, ale to nejako... Čo? Počkaj. Kde idem? Nejako mám dokusanú tú hru a tu sa mi moc nelie. Hoši. Počkaj, ani. Jaj. Takéto lokácie, typujem, že zase dostane cez prdiel, len čo sa ani, ja to potrebujem len prešmediť, chlapci, mňa asi vôbec nevšimajte. A všetci padajú sem, šmejdi. To sa mi hryze tá hra. Kamo, tak to tu bude veselé, pretože tu je najlepší ľudia. Si vím. Áno, dobre som si myslel, dobre, lokácia číslo 2, preskúmaná. No, ale teraz by to stalo nejaký kver, aby sme sa mohli trošku pobaviť. Tak ale! Kamo! Epic. Kde si zebral epiku? Mi povedz.
Nevadí. Robíme na prvom úlohe, či lokácia číslo 2 preskúmaná. Neviem, čo som na začiatku videa hovoril, či tam bude veľa strieľania, ale asi nie. Čiže ideme lokácia číslo 3. Aspoň vidím na ostatných hráčoch, aké zaujímavé zbrane sú tam, ale tak hehehehe. To bude zaujímavé, dámy páni, pretože moje či je pripravené a odhodlané sa pustiť do tejto hry. Plným dúškom a získať level 200, čo sa mi pri tomto štýle hrania, buď sa to podarí, alebo sa to nepodarí, uvidíme. Čiže ideme lokácia číslo 3. No, takže lokácia číslo 3 našťastie je hneď blízko. Čiže dávaj, nalívaj a vyskakuj, šadi môj, ideme sa tam pozrieť. Takže zase budú veľa šumejdov padať. Šlobe som bol nerád, ale tak uvidíme. Kámo, nemôžem padať rýchlejšie, dajme tomu, že hodí to klopo. Haló? Kámo, kde je tá moja obľúbená lokácia? Tu dali preč? Koloseum. Ja rád Koloseum. Počkaj, dohnem tie lokácie, ale ja si mi zhen tam. Doletím tam bez toho, aby ma dal dole voľaký šmejt, alebo... Haló? Padám rýchlejšie, alebo kašlem na to? Padám rýchlejšie, kamo, prečo sa mi to tak hryze? Ježiš, to sa zobe nádherne hrať. Výborne, lokácia číslo 2, preskúmaná, čiže... Aj úloha čísla Destroy Object for Damage Opponent, V2 Machine Arsen. Neviem, čo ode mňa stež, ale budem sa snažiť do toho šani. No dobré, ale teraz už keď som v hre, samozrejme zase všetko hryze! Pozrieť tuto hore, či tam nenájdem volačo. Fajn, púští. No, porodky som nechcel zobrať. A máme tu voľaké kvery. Vladi, to je na bota, že tak... Kamo! Nabí si! Počkaj, volá to sem ide. Výborné. Kamo, došli mi náboje. Počkaj chvíľku, počkaj. No ale čo s tebou teraz? Dobre, díky, to by sa hodilo. Fajn, môžem to mať? Nie, ale toto si zeberiem, sú tam náboje. Čiže teoreticky... Toto vyzíra famózne. Áno, toto som chcel, presne toto som chcel. Takže aj tu máme, kamo, jak sa mi to hryze. Ježiš, to zas budú komentáre, toto. Čo je toto? Jak to? Haló? Jak to použijem, hej? Space? Haló? Nevím, dojdem na to. Kámo, jaká to je dramatická muzička. Volá to tam má bossa? No, na bossa sa ešte necítim, ale tak... Česká! Vybereme všetko, čo sa dá a... Jako furt nemám náboj do hentovania, nevadí, zoberieme si toto a... To ťa muselo násrať! Kámo, nehry sa teraz, prosím! Je tu niekto? Poď sem, volá, čo som našiel, potrebujem to vyskúšať, hej! Aha, to takto fungíruje! A
Aha, kámo, ten bol jak dobre nalútený, aha. Toto si prosím. Dobre, fajn. Počkaj, veľa, čo tu vidím? Áno, poprosím si toto. Počkaj, nie, to. Čo tu svítilo? Nie, kámo, berem volačo, neviem čo berem, ale volačo berem. Tak to... Toto. Uvidíme. To možno za to je voláka úloha, ale... Ešte som neprišiel na to, že jaká. Čiže bereme... Aha! Kámo, a jako... Kámo, tak ale... Zlomí si nohy. Dobre. To sme preleteli. Ale sa to napilo. Výborne, to sa mi bude páčiť takéto hry, kamaráde. Všicko testujem, všicko. A ešte tak zistiť. Aha, to som zistil. Aha. Kámo, táto to bude sranda. Jaká epická muzička, hej. Tak ale... Zas, keď som prebíjal, zas. Freezing bull, nasrať. No máme ďalšiu úlohu, lenže ešte som nezistil, čo to je, jaká úloha je War Machine Arden. To by ma zaujímalo, no nevadí. Ideme sa teda troška, spravíme to takto. Najprv sa nalútime. A potom, Adam, pôjdeme niečo riešiť, sú to s týmito kamarádmi okolo nás. Oh, hneď česká. Výborné, tak to si nechám líbiť a hneď tam je papšaj, čo ma zbadal a nás to pro pôjde po mne. Čiže... Dostane cez prdel, daj mi tú zelenú srandu. Táto zelená sranda čo robí? Ďakujem, náboje, fajn, ty sa budú hodiť. Daj mi túto vecičku a haló chalan, kde si? Pretože ja rád štrilac a uvítal by som, keby si bol toho istého názoru, že aj ty rád štrilac. Kámo, jaké hetky? Kámo, nesekaj si, nehrli si. Au, to muselo boleť. Sorry, kámo. Ale mne to tak... Nejak blblo. No nevadí. Jo, peky. Wow, som zabudol, že títo borúvky dávaj. Toto si prosím, daj mi to rýchlo. Vyjombaj to, pretože ja nemá childy. A ja nemá childy, to veľmi... Kámo, zeberiem toľko kvero, koľko bude potrebovať. A počkaj, tam sa štrila. A ja by som sa tam vráčil pozrieť. Takže dávaj. Á, tam je boss fight. Boss fightík, aha. Čiže bude veľmi nemilo prekvapený ten chalan, čo tam fightuje, že si im dáva toľko práce. Dobre, sa... Au. Haló, je tu niekto? Hey,
Tak ale nie je psa, netrafím ťa. Bože. Mám ti takové zdání, že ten bod má sakramenský sere. Mám tu kamoša. Kuk. Au. Počkaj ale. Čo ma označilo? Ja nemhápem tomu, čo mňa označilo. SMGčko, Tak si robíš prdel. Tož dámy a páni, dúfam, že ste si videjko užili, pretože čo som dostával na frak, potreboval som vyskúšať všetky mechaniky tie hry, zbranie, všetkéto blbosti, čo poznáte. A vyzerá to celkom zaujímavo. No. Takže, kto ma chce podporiť, použij môj sakkód Abacus, pretože na základe tvojej podpory budem môcť mať lepší počítač a nebude ma tento môj zasraný počítač srať. A tým kvalitnejšie videjka budú. Čiže, díky, že si sledoval toto videjko a vidíme sa pri ďalšom bláznivom videu z hry Fortnite. Čau!